Dnes vám odprezentujem výnimočný projekt, do ktorého sme dodávali okná, interiérové dvere a vchodové dvere. Náročnosť tohto projektu bola v tom, že architekt a investor dbali na vysoké stropy a my sme museli vyrábať výrobky, ktoré boli naozaj extrémne vysoké. Interiérové dvere dosahovali výšku až 4 metrov. Okná, ktoré sme dodávali, boli drevohliníkové, vyrobené z červeného sibirského smreku. Dominantnou časťou rodinného domu je hala, do ktorej sme umiestnili trojitý HS portál. Skladá sa z dvoch častí, ktoré sú otváravé, a strednej, ktorá je pevná. Z interiéru sme tak vytvorili veľkú galériu, ktorá je priamo prepojená s vonkajším terénom. Ďalšou zaujímavosťou tohto projektu je okno, ktoré voláme kúkaň. Je to okno, ktoré je veľké a dokážeme si do ňoho sadnúť alebo láhnuť. Takzvaný relaxačný priestor. Požiadavka na interiérové dvere, ktoré sme dodávali do tohto interiéru, bola naozaj náročná. Boli tam dvere nielen otváravé so skrytými pantami, ale tzv. Aj pilotové dvere. Pilotové dvere sú to také, ktoré využívame pri extrémnej šírke. Krídla, ktoré sme tu použili, mali šírku až 1200 mm. Výhodou týchto dverí je tá, že čiastočne sa otvárajú do jednej strany a 1/3 do druhej strany. Takto zabezpečíme to, aby dvere pri otvorení nezaberali extrémny priestor. V tomto projekte sme dodávali aj reverzné a bezfalcové dvere. Zaujímavosťou je ich extrémna výška. Výška dverí dosahovala 2,50 m, ale celková so zárubňou dosahovala až 4 m. Materiálové prevedenie je to dub country, ktorý obsahuje v sebe senky. Zvládnutie takéhoto náročného projektu, kde sú špeciálne okná a takisto aj interiérové dvere, si vyžaduje spoluprácu architekta, projektanta, investora, výrobu, montáž. Takto dokážeme zabezpečiť naozaj originálne dielo. Pokiaľ plánujete realizovať projekt či väčší alebo menší, neváhajte nás kontaktovať. Veľmi radi vám pomôžeme pri výbere správnych okien a dverí pre váš projekt. Vidíme sa pri ďalšom videu.